Ešte ani nebola zvolená nová Eurokomisia a hneď prvý bod, čo tu máme na rokovaní, je viac peňazí a viac zbraní pre Ukrajinu. Nie pre Európanov, ale pre Ukrajinu. A kolegovia, ja sa vás chcem tuto spýtať, že dokedy chcete v tej eskalácii pokračovať? Pretože začalo to humanitárnou pomocou. V poriadku. Ale potom prišli na rad náboje, munícia, rakety, tanky, potom prišli stíhačky F-16. Teraz prichádzajú rakety s dlhým doletom, ktoré dostrelia až do Ruskej federácie. Koľko zbraní, koľko peňazí, koľko mŕtvych ešte musí v tejto vojne padnúť na to, aby skončila? Prečo sa tak strašne bojíte rozprávať o mieri? Veď o mieri už otvorene hovorí aj budúci americký prezident Trump, ktorého sa americkí tzv. Demokrati opakovane pokúšajú zavraždiť. My nechceme zanechať našim deťom, našim vnúkom budúcnosť plnú zbraní a vojny, ale naopak budúcnosť plnú mieru a pohody. A práve preto jednoducho nemôžeme takúto agresívnu, militantnú a vojnovú politiku naďalej podporovať.